Václava Nedomanského bratislavské tribúny skandovali Venco banán. O niekoľko rokov neskôr sa pod strechou starého zimáku ozýval pokrik Ceco banán. Ten už patril novému kanonierovi Slovana Dušanovi Pašekovi. Už ako 16-ročný si zahral pár zápasov v prvoligovom drese, ale výraznejšie dal o sebe vedieť v majstrovskej sezóne 1978-79, keď nazberal 21 bodov. Postupne sa tento úrastený stredný útočník stal lídrom tímu nielen pre svoje hokejové kvality, ale aj pre svoju ľudskú charizmu. V súkromí večne usmievavý a veľmi spoločensky založený človek, ale na ľade nekompromisný bojovník. Nielen domáci, ale neskôr aj zahraniční brankári sa obávali jeho mimoriadne tvrdej strely príklepom. Od roku 1982 nikdy nechýbal na vrcholnom svetovom podujatí, či to boli majstrovstvá sveta, olympijské hry alebo kanadský pohár. Pamätný je najmä jeho víťazný gól vo finálovej skupine majstrovstiev sveta 1985 proti Sovietskému zväzu. Toto stretnutie nás potom naladilo na víťaznú vlnu aj v záverečných dvoch zápasoch proti zámorským súperom a naši hráči si na záver turnaja už ako majstri sveta mohli od srdca zaspievať štátnu hymnu. Po nasledujúcom nevydarenom šampionáte v Moskve, kde náš výber skončil najhoršie za posledných 30 rokov, vystriedal Dušan Pašek vo funkcii kapitána národného tímu Dariusa Rusnáka a vo Viedni v roku 1987 priviedol mužstvo k bronzovým medailám. V tejto sezóne sa darilo aj Slovanu, ktorý po predošlých mizerných ročníkoch v lige obsadil 5. miesto a Dušan k nemu pomohol 50 kanadskými bodmi. O rok neskôr sa však mužstvo opäť ocitlo na chvoste tabulky a jeho kapitánovi nezlepšila chuť ani účasť na olympijských hrách. Kým zo Sarajeva si odviezol striebornú medailu, Calgary sa našim vôbec nedarilo a skončili až na 6. mieste. Nestačil ani Dušanov skvelý individuálny výkon. Bol našim najproduktívnejším hráčom a jeho útok so Šejbom a Libom najlepšou formáciou mužstva. Pašek sa v tom istom roku znovu vrátil za more, tentoraz do Minnesoty, aby si vyskúšal NHL. Po dvoch sezónach sa vrátil do Európy a ešte odohral zo pár zápasov za Slovan. Kým v roku 1992 definitívne skončil hráčskú kariéru, vyskúšal si aj švajčiarsku, taliansku a fínsku ligu. Pri hokeji zostal ako generálny manažér a neskôr prezident Slovanu. Ako prvý v našich pomeroch sprofesionalizoval celý chod klubu. Od vzniku samostatného Slovenského zväzu ľadového hokeja pôsobil v jeho štruktúrach a výrazne sa zaslúžil o rýchly postup našej reprezentácie z C kategórie až medzi svetovú elitu. Od decembra 1997 až do svojej tragickej smrti v marci 1998 bol aj prezidentom zväzu. Už sa nedočkal prvého titulu svojho milovaného Slovana v samostatnej slovenskej lige, ktorý si klub vybojoval niekoľko týždňov po jeho smrti. Dušan Pašek s nezabudnutelnou 22-kou na belasom drese odohral v najvyššej československej súťaži 372 zápasov a strelil 187 gólov. So Slovanom sa stal federálnym majstrom. V reprezentácii má bilanciu 196 štartov a 69 gólov. Po Golonkovi a Vincentovi Lukáčovi je to tretí najlepší slovenský kanonier československej reprezentácii. Okrem zlatej medaily má z majstrovstiev sveta aj dve strieborné a jednu bronzovú. V roku 2007 ho in memoriam uviedli do siene slávy slovenského hokeja.